Nazdar, nazdar, tak sme tu opäť s našim programom o rekonštrukcii domu. A práve ideme kopať veľkú jamu a sme profesionálni amatéri. A dneska si ideme vykopať jamu na kábel, na novú prípojku, lebo máme vzdušnú, tak ideme ju zakopať do zeme. Musíme vykopať jamu a, Mišo, čo ešte? No, potrebujeme urobiť špáru na vyvedenie kábla hore na povalu. A tak sa pustíme do toho. No, ale ešte si môžeme pozrieť. Počkať, to dostrihále. Ešte sa pozrieme, že kde. Takže tu bude špára smerom hore, elektrický kábel pôjde vlastne hore na povalu. Od múru, vlastne od steny domu pôjde 70 cm hlboká jama. Toto je pieskové podložie, čiže pieskové podložie nemusíme vyplňať pieskom, to je výhoda. Takže vlastne to spočíva v tom, že sa vykope 70 cm hlboká jama, dá sa tam kábel, zahrabe sa to znova s tým pieskom. A budeme super kopať lopatami! Tak ešte raz. A bude tam fólia, červená odmečenie, že tam je elektrický prúd, zakope sa to a job done. Ideme na to! Ja! Nie tak, Mišo. Dobre, poďme toto teraz. Toto nevieš pri mini šírky síce na okne, ale však to je jednomyselné. Ja to vidím. Neboli podprámové, to je to tam robíta. Keď pôjdeš cyklo, povred, urob drážku až hore, tak či tak musíš, že to sa dostaneš, nebo tak na to práve. To je väčšina tráva. Odmeriame to, dobre. Urob drážku až hore a potom odmeraj mi toto. Teraz nie je také, ale aby sme mohli chytmo, tie drážky. Je kroková, tak daj pásmo, idem to odmerať. Odmerajme to, odmerajme to od okna presného. Nie, to robí to. Ale nevieš, aký hrubke steny. Tak na okne si odmerám tu náš hrubku steny, si odmerám na okne, ten tam. A dá to teda podľa strešného okna? Čo tam podľa strešného okna? Poď tak, že začína strešné okno a odmer si tomu strešného okna. Ale ty si to tu nebudeš vedieť odmerať, počkaj. A tu je akurát prasklina, táto prasklina je akurát na hrane okna, táto prasklina. Takže, to sa nedá. Potrebuješ iné pásmo, potrebuješ ten oný rozchod, idem ten rozhodňovací, oný meterdáš. Tak jak sa tam dáš pásmom, nemáme dva rebríky. Keď mi vyhodíš diel, tak vieš, že to potrebujem pozrieť. Kde to asi je? No je dobre, tak takto je, myslíš takto plus minus, hej? Hej, ty chceš vedieť, či nie si na krokve, hej, to ťa trápi. Dobre, 340, dostali tam 340. Či to je ešte naozaj tam pod tým oknom. Akurát je tá pupína. Áno, 340, tak idem hore. 340. A povedz mi, že úplne doľava si tu mohol doprava. Sa nachádza veľmi krehká tehla a celé to také dosť krehké a nechceme zájsť do tehly, tak je dobré použiť asi radšej takéto kladívko a nejako jemne šúkať s tým kladívkom. Tak, Mišo, čo tu robíš? No, takže jama je vykopaná na elektriku, na kábel, drážka je zadrážkovaná. Teraz musíme osadiť tú elektrickú skriňu. Máme ju tu. Hej. Tak treba vymyslieť ešte nejaký systém, ako upevniť vlastne k zemi. Máme tam múrik betónový, takže vlastne čo spravíme, tak namontujeme tuto také zlé tyče, ktoré sme našli. Tu
Tuto na pozemku, nič im nechýba, treba sa spraviť diery, namontujú sa do dier a celé sa to osadí na ten múrik 60 cm nad zemou. Ideme na to? Tak poďme. No tak, kábel máme položený v drážke v dome a na povali a ide sa zakopávať. Tam? Máme tu ďalší deň. Mišo, čo nás čaká? Tak nazdar všetci, tak ideme, ukážem vám. No. Máme tu vlastne dva káble vyvedené, škára je vybrúsená a vlastne potrebujeme to tam nejak uchytiť, aby to tam bolo vlastne uchytené predtým, než sa bude dávať externá izolácia. Takže na oplnenie kábla použijeme malý šrobík s moždinkou, je to 6 moždinka, čiže k tomu patrí šrobík trošku dlhší, aby sa ten kábel tam mohol zmestiť. To pôjde vlastne takto do toho, kábel bude pod tým, za chvíľku vám to ukážeme. Takže profesionálni amatéri, momentálne sa môj brácho snaží zapucovať škáru, ktorá vedie teraz nová elektrika, tak sa pozrieme na to. A jeho pomocník? A máme tu aj malého pomocníka. Čo robíš, mladý muž? Pracujem na tomto. A čo robíš? Toto tuhým. Aha. Zaspávaš dieru, povedz. Zaspávam dieru. Super. Budeš mi nakladať semke. Jedu na to. No, takže na takých prasačákov sme to zapucovali, ale hovoríme, že na to pôjde tá ďalšia izolácia, takže nemusíme s tým robiť až takú vedu. No ale môžeme sa to pozrieť bližšie, čo sme spravili. Tak v podstate sme len zakryli vlastne tú dieru. Vlastne pekne odhora až dole sme ju zakryli, dali sme tam nemrznúce lepidlo na vonkajšie použitie. Vidíte aj túto dieru, tuto, pre prípad, že by nejak voda chcela utekať zlým smerom, tak aj tam sme to zapucovali, ale ako vravím, nemuseli sme sa s tým až tak moc hrať. No. Tak, a ideme do múriku navrtať diery pre rozhodnú skriňu. Toto je ten výsledný
produkt. Máme tu skriňu, ktorá je na takých nožičkách, nožičky náročné železo, je to nafarbané na modro, lebo taká sa našla. Trošku sa to kýve, ale to doriešime, vraj to není taký problém. Jama je zakopaná, diera zapisovaná na kabel. Takže máme elektriku, už len zavolať elektrikára. Super.